Čaute ľudia, toto je moje prvé video na YouTube. Bude to dosť krátke video a bude to hlavne informačné video. Takže vám poviem dneska všetky informácie, ktoré by ste o tomto kanáli chceli vedieť. Takže ako prvé, videá budú vychádzať 2 razy denne a budem ich natáčať väčšinou spolu s mojimi kamarátmi Kliplikom, Spajdíkom a potom možno aj s Javelinom. Pokúsim sa, aby videá vychádzali každý deň. Väčšinou budú vychádzať videá 2-krát denne teda, jak sme si už povedali, a budú vychádzať okolo 4:30 a okolo 6:00 denne. Takže sa máte na čo tešiť. A potom ešte tí moji kamaráti, Kliplik, Spajdík a Javelin majú svoj vlastný kanál, tak by som bol rád, pokiaľ by ste im tam dali odber, like a potom nejaký pekný komentár by ste im tam napísali. Niekde mať IPčku tohoto servera a potom ešte vám dám do popisku tie kanály mojich kamarátov, s ktorými tu budem tiež natáčať a ja natáčam ešte aj s nimi. Takže pokiaľ by ste chceli vidieť ešte niečo so mnou, nejaké videá, tak áno, budem tu natáčať. Ale pokiaľ by vám to nestačilo, tak potom môžete si ešte pozrieť videá od Spadíka a Kliplika, kde budem bývať väčšinou tiež aj ja. Toto by boli všetky informácie, ktoré by ste tak z začiatku mali vedieť. A pokiaľ ešte niečo budete chcieť vedieť, tak potom mi napíšte do komentárov, dajte like, hoďte odber a napíšte mi, čo by ste chceli na budúce, aké ste chceli na budúce a s akými s tými mojimi kamarátmi. Tak ja sa lúčim a čau.